Ahojte, dnes tu máme úplnú novinku Samsung S25, nahodená od Novoty a zrazu si pýta kód, takže ideme ho vyresetovať. Ak sa vám video bude páčiť, tak vám na konci odporučím like, zdieľanie. Poďme na to. Najprv to dáme na kábel. Teraz hlasitosť dole a vypínač. Držíme. Pustíme. Hore a vypínač. Držíme. Dôležité je, aby to bolo na USB kábli. Keď zobrazí Samsung, pustíme. Pustíme. Hlasitosť dole, factory reset, reboot now. A čakáme. Výborne. Dobre. Telefón prešiel resetom. Buď tam teraz dáme kopírovať údaje z iného Androidu, alebo to odznovu nastavíme. A už by malo všetko fungovať. Ak to bude pýtať naspäť kód, tak si dáte, že sa chcete prihlásiť cez Gmailovú adresu a pôjde to tak či tak. Dobre? V poriadku. Ďakujem za zhliadnutie. Like, odber, zdieľanie. Prajem ešte krásny deň. Ahojte.